Takmer 150 ľudí, vrátane 4 desiatok detí, len pred pár dňami prišlo o svoje príbytky po rozsiahlom požiari v rómskej osade v Spišskom Štiavniku. Dvaja obyvatelia utrpeli rozsiahle zranenia. Vláda Slovenskej republiky prostredníctvom svojich splnomocnencov a dobrovoľníkov okamžite nasadila krízovú pomoc. Tá zahŕňa dodávku vody, potravín, hygienických potrieb i dočasných prístrežkov. Namiesto ihneď prišiel aj splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, pán Alexander Daško. Hoci bol na dovolenke mimo Slovenska, nezaváhal ani na chvíľku. Pomoc bude pokračovať až do stabilizácie situácie. Situáciu Alexander Daško dennodenne monitoruje a je pripravený operatívne reagovať. Horelo všetky domy, plakali sme, báli sme sa o deti, že aby neshoreli nám. Proste tak bolo, že oni boli vonku, nevedeli, čo sa stalo vonka, no a proste takto popálil, alebo neviem, čo sa stalo. Videli sme, že utekali vonka, deti mali, no, že už plakali, no proste. Čo zhorelo? Aj domy, chatriče, všetko nám popálilo. No a teraz nemáme kde ísť, no proste. Veľmi surovo. Áno, ja som bola doma, aj deti, celá rodina sme boli dovnútra. A ešte dobre, že môj otec, lebo on nebýva pri nás, ale dole a on prišiel vnúka nám povedať, že horí. A potom môj otec mi zobral aj deti a všetky sme utekali von. Ja som keď videla, že zhorí mi dom, ja som veľmi začala plakať, v tom mi prišlo aj plánu, lebo všetky tabletky mi zhoreli. Aj občanské preukazy, kartičky, všetko nám zhorelo a teraz nevieme čo a jak, že kam pôjdeme. Ja som bol vnútri v dome, ja som si robil nejaké potierie, ešte také veci. Akurát som sa chcel nasťahovať, na bytok som rozložil tam. Potom? A potom začali kričať, že horí, ja som mal otvorené okno, som vybehol a už som pozeral, ako mi začalo horiť všetko. Čo všetko vám zhorelo? Tak toto bola nová stavba, nová strecha tam bola, nové drevo tam bolo, strecha tam bola nová. Všetko, čo sa dalo mať. Teda som tam mal ešte nejaký kúpený, bytok tam bol nejaký. Čo sa týka po požiari, obec zabezpečila strechu nad hlavou pre postihnutých občanov rómskej osady v komunitnom centre. Momentálne tam máme umiestnených nejakých 123 ľudí, ďalších 13 ľudí sa nám dnes nahlásilo. Najprv sme mali krízový štáb, prišiel by som aj skôr, lebo bohužiaľ stiahol som sa z dovolenky a prišiel som sem na krízový štáb a dohodli sme konkrétne kroky. Samozrejme čakám, my ako úrad určite pomôžeme, čakáme, aký rozpočet pripraví pán starosta. Postup bude vlastne zmapovanie kompletne celého soreniska, nastavenie nejakých finančných, by som povedal, rezerv obce, respektíve pomoci, ktorá vlastne je od úradu práce, humanitárnej pomoci, čiže vypratanie soreniska a zabezpečenie kontajnerového ubytovania pre postihnutých občanov. Pán splnomocnenec hovoril, že mám čím skôr ho kontaktovať, aby vedel byť napomocný. A zatiaľ sa pôjde do dočasného bývania, do onimobuniek a ako hovorím, čakáme na to, aký bude rozpočet. Ja musím poďakovať všetkým zložkám a hlavne našim ľuďom, ktorí od začiatku, ako to vypuklo, pomáhali. Čiže to nie je to, čo rozprávajú všetci pseudopolitici, ktorí si robia len PR, aby dostali politické body, aby dostali, nedaj Boh, ešte hlasy. Nie, my od začiatku a vždy, keď je nejaká takéto nešťastie, od začiatku náš úrad participuje a rieši a komunikuje s našou rómskou komunitou. Čiže ja im musím naozaj poďakovať, alebo sú tu deň, noc. Pána Daška poznám dlho, komunikujem s ním, stretávam sa s ním, riešime veci a ešte by som povedal takto, v žiadnej problematike, ktorú som s ním chcel riešiť, tak sa nepostavil ku všetkej, by som povedal, že pozitívne. Nepotrebuje pán splnomocnenec teraz momentálne sa ukazovať, pretože ak rieši veci, tak nemá čas na to, aby sa ukazoval niekde s niečím. Ale má na to ľudí, ktorí vždy za ním stoja. Ja som jedna z nich, ktorá naozaj sleduje jeho kroky a aj dnes ma poprosil, ak teda máme možnosť, aby sme
prispeli nejakým spôsobom a sám si objednal jedlo a teda čo môžeme a sám si to objednal a sám zaplatil z vlastného vrecka. Zatiaľ, čo som ho oslovil, tak všade sa pozitívne postavil k tomu, k tej pomoci, ktorú obec potrebovala. Ďakujeme splnomocnencovi, že tak nám chce pomôcť. Sme boli radi. Ďakujeme mu. Ďakujeme pekne za ochotu, že ste nám pomohli. Ďakujem za všetko, že im pomôžu.